Čaute všetci, práve som stala, čiže som taká. Je 8 hodín ráno v sobotu a ja natáčam video. Nevadí, všetko je v poriadku. Vonku je zamračené, 13 stupňov, bude zima, bude studený víkend a ja chcem ísť plávať. Nevadí. Dúfam, že sa máte fajn, dnešné video bude o obľúbených výrobkoch, favoritoch mesiaca júl a točím už druhýkrát, lebo moja kamera sa rozhodla, že proste ma vypne. Minútu pred koncom, nech som posledné veci odpávať, vypnem, skončila si. Done. Púšme sa do toho, predtým, než ma vypne znovu. No, čiže prvý výrobok, ktorý chcem spomenúť, je od značky Havlíková prírodná apotéka. Je to česká značka a toto je 3-minútová ranná maska, to sa volá Kráľovské raňajky pre pleť. Je úžasná. Toto balenie vydrží 2 mesiace, čiže pri cene 13-14 eur to nie je až také strašné. A tá maska, dám si ju zase na ruku. Ďakujem, kamera, si úžasná. A už ju asi budem musieť tu nejak porobiť, aby som ju vytlačila. No. Čiže na ruke v podstate ani ju nebude veľmi vidno. Tam je trošku tam. Dám si ju ráno na cvár, medzi tým si umiem zuby, potom si ju zmývam vlažnou vodou a píše 72 hodinová hydratácia. To neviem, lebo ja používam vlastne každý ráno, čiže tých 72 hodín tak to ešte nevyskúšala. Je úžasná v tom, že ráno, keď akože cítite, že to bude suchá, alebo že tu je niečo červené, to bude výražka. Dnes nie. Dôležité niečo mám. Toto si dáte a po tých 3 minútach proste plete. Nič. Čokoľvek, čo sa chcelo výjsť von, alebo zčervenieť, proste prírodzenej farby, má nejak toner, to je, neviem. Je to úžasné, je to čisto prírodné a jednoducho tá pleť sa cíti uchvatne, je hydratovaná a nemá dôvod byť suchá, nemá dôvod proste mať nejaké výražky, nemá nič. Je to úžasný výrobok. Majú viacero 3-minútových masiek ranných, budem vyskúšať aj ďalšie. V každom prípade určite odporúčam. Ak nejaký výrobok na starostlivosť o pleť, tak určite tento. Určite. Havlíková apotéka, jej. Mám ďalšie výrobky, som od nich objednala. Od nich z inej stránky. A majú už aj predajňu v Košiciach. Nie je to ich predajňa, je to predajňa Slot.cz na Hlavnej. A tam majú vlastne rôznych slovenských a českých výrobcov a sú tam aj oni, čiže jej, môžem ich skúpiť aj bez poštovného, sa teším. Dobre. Druhá značka, ktorú spomeniem v tomto videjku, je značka Sante. A mohli by sme ukázať, že to je fakt ono? Tam sme. Ospravím sa za osvetlenie. Budem sa sťahovať najbližších mesiacov a potom už budem mať vyslovene miesto, kde budem môcť točiť videa a nebude sa deť toto, že dám vám ukázať, čo to je, ale to osvieti celé a vidno nič. Toto je krém na ruky, dostala som ho od mojej kamošky na národský. Tu ho mám už 2-krát či 3-krát otestovaný. Mám ho kamera. A má veľmi jemnú vôňu. Vďaka tejto vôni by som... Je pre mňa tak úžasne univerzálny darček, toto, pre hocikoho si mi predstaviť na meniny, na národky. Veľmi taká fajnočká vôňa. Píše, že sú to akože bio, goji a olivy. Samozrejme, keby som si to neprečítala predtým, tak netuším, čo to je. Poviem, také jemnúčke, také fajné. Som s tým veľmi spokojná, je to porovnateľné, ak nie na tej sirone ako moje L'Occitane krémy. A som spomínala vo videu o tejto značke, že budem hľadať niečo lacnejšie a prírodnejšie, čo robí to isté pre moje ruky, čiže úplne nechty sa nelámu, nechtová koštička je úžasná, nie sú suché, majú sa jednoducho úžasne. Tento krém je to. Tento stojí 8, tento stal nejakých 5-6, som si to pozerala DM-ku. Úžasné, som s ním veľmi spokojná, dávam si ho aj na lakte, aj keď mám suché pety pred spaním a veľmi som s ním spokojná, odporúčam nielen ako krém na ruky, ale univerzálny, úžasný. No a druhý výrobok od firmy Sante je tento šampón Natural Balance, čiže prirodzená rovnováha. A je tu na jemné, poškodené, slabé vlasy. Nebudem vám ukazovať, to v podstate taký gelový, taký dosť zelená, žlto-zelenej farby, ale taký vlastne priesvitný, bublinky. Je bez silikónov, tá vôňa je zaujímavá, pripomína nejaký prací prášok, ale to budem len ja, bublinky. A je to super, lebo nemá silikóny, čiže
silikóny vlastne čo robia v šampónoch, že obalia ten vlas a oni si tie vlasy, aké úžasné, sú vyživené, neviem čo. Ale vo vnútri ten vlas zomiera v podstate. Nie, že zomiera, ale nie je vyživovaný a potom vlastne časom, po rokoch povedzme, jednoducho tie vlasy sú zničené. Ale od končekoch to začína byť vidno, to už po týždňoch v podstate. Čiže ak to nemá silikóny, ten šampón, tak on reálne vyživuje a stará sa o tie veci. Čiže Santé šampón, yes? Teda áno. A moju priateľu som kúpila ešte s ľavovým práškom. Ten je na akože citlivú pokožku hlavy. Takže ešte ten budem tiež skúšať a potom poviem, že ako to bolo. A zabudla som povedať, sú okolo 6-7 eur podľa toho, kde kupujete. Čiže nie je to až tak veľa, a je to 200. Aspoň podľa mňa to nevie, ja chápem, že pre niekoho to môže byť, alebo boli časy, keď pre mňa bolo 7 eur za šampón veľa, čiže absolútne rozumiem. No, ďalšia značka, Soforia, juhu, naša slovenská. Toto je peeling s himalajskou soľou, celý peeling. Máme olejček, tu je soľ, stalo okolo 8 eur. Je organický na 99,2%, milujem tie čísla. Ke zlaté. No a oproti ostatným, ešte jeden je taký peeling, taký do modra. Oproti ostatným Soforia peelingom má veľmi jemnúčké čiastočky, čiže ja mám pocit, že tak detailnejšie alebo preciznejšie vyčistí miesta, keďže je to celý peeling. A vôňa je úžasná, taká jemná, jednoducho himalajská soľ. Ak máte radi tú vôňu, určite odporúčam. A ak hľadáte peeling, ktorý je taký jemnejší, ale stále je to soľ, hej, čiže pozor, keď máte citlivú pokožku, ale ten olej tam to vyváži, čiže by to malo byť fajn. Čiže ak hľadáte také jemnúčké čiastočky, tak určite tento. Ak zase máte radi väčšie, tak iné peelingy, ak napríklad som ja mala mliečne potešenie, alebo tá medová limonáda a tak ďalej. Yes, jej. Neviem, čo mám dneska za toto. No a ďalší výrobok od firmy Soforia je šampónik. Tuhý šampónik. Bol väčší, keď som ho kupovala. Bol asi tak. Stal 7 eur. Tento je konkrétne na normálne vlasy alebo vlasy bez lesku. Vonia fajne. Pre mňa aspoň sú tam bylinky a nejaké olejčeky. Ak sa prenesiete cez to, že vlastne je to akéby mydlo, ktoré musíte dávať na vlasy, je to úžasné. Moje vlasy vydržia dlhšie bez umývania, aspoň deň, vďaka tomu to a cítia sa také ľahšie a celkovo som veľmi spokojná. Bojím sa ho ale ešte používať ďalej, lebo nemám rada, keď on sa potom tak zlomí a potom mám také kúsky. To musím nejak vymyslieť asi do nejakej, sú také sieťky na také prírodné, že by som do toho dala, že nevypadne, ale viem, no, nejak to poriešim, len proste ak sa prenesiete aj cez to, že on sa potom zlomí a máte také malé časti, tak je to úžasné, úžasné. Určite odporúčam vyskúšať tuhé šampóny. Budem potom robiť videoky, budem používať tuhé a tekuté šampóny a vyskúšam tuhé aj od iných výrobcov a tiež budem porovnávať medzi sebou. Čiže, ale zatiaľ tento Soforia, už druhý, čo som kúpila, čiže som veľmi spokojná. Aj priateľovi som kúpila, síce mu vadilo to, že sa to láme, ale používal ho a tiež bol spokojný. Čiže jej. No, padajú mi tu výrobky. No dobre, ešte tu mám 3 značky, áno. Čiže prvá je Dr. Hauška. Tento rúž vyzerá takto. Je to farba transparentná rúžová, číslo je 07. Stála nejakých 18-19 eur a absolútne stál za to. Ako zase viem, že nie každý si môže dovoliť takýto rúž, ale ak budete môcť dať viac za rúž, určite tento. Úžasne hydratuje. Tá farba je trošku asi o 2 odtiene toho, ako moja prirodzená farba Pierre. Stále rada začínam s takou nepríliš výraznou, keď testujem nový rúž. Bo u niektorých firiem tie rúže, ktoré sú tmavé, tmavo-červené alebo tmavé celkovo, tak akože ťahajú strašne pery a strašne sú vysušujúce, ale zase ich čisto rúžové alebo svetlé sú v pohode. Takže preto začínam s týmto. Určite vyskúšame iné farby z tohto, lebo je úžasné. Vydrží, ako musíte ho občas akože znovu naniesť. Nie je to nesmrteľný rúž. A úžasne hydratuje. A aj keď vlastne sa zmýva tá farba počas jedenia alebo pitia počas dňa, tak stále je tam to pocit hydratácie, čo je úžasné. Už takmer žiadna farba, ale stále tie pery sa cítia hydratované. Preto zbožňujem tento rúž a odporúčam. No a druhá vec od firmy Dr. Hauška, možno akože nechcete rúž, chcete niečo lacnejšie, niečo viac na leto,
tak je tu lesk na pery od nich. Toto je farba 01, je to ružová. Majú ešte potom takú bobujovú červenú farbu. A aplikátor je veľmi príjemný, aj zloženie je úžasné. Má trošku akože takého, nie lesku, nechcem povedať trblietok, ale taký, no. Ale iba taký jemne. A dá sa použiť sám o sebe, ja ho mám teraz sám o sebe, ale už som aj pila vodu párkrát, čiže neviem, či to ešte vidno. Možno ešte. Dajú sa kombinovať, že na toto, keď chcete trošku lesku, viac lesku, tak toto dá sa použiť samo o sebe. A takisto ako pri rúži vydrží a keď sa zmýva, tak stále je tam ten pocit hydratácie, čo je úžasné. Dneska viacej pozerám do zrkadla za kamerou ako do kamery. Ospravedlňujem sa za to. Čiže Dr. Hauška yes. Čo je som? Áno, Dr. Hauška áno. Je to úžasná značka. Zatiaľ a budem robiť video čisto o výrobkoch, ktoré mám pripravené, ktoré som odskúšala. Dobre. Začínam byť veľmi hladná, možno týmto je, že neviem, nevadí. Dobre, ďalší výrobok je od firmy 100% Pure. Musíme, kamera? Nie. Božujem ten zvuk. Balenie je úžasné, tak to mi to prišlo ešte v bublinkovej folii. Juhu! Samozrejme obálke a tak ďalej. Ale zastavme sa nad obalom. Pozastavme sa. Yes. Je úžasný už len kvôli tomuto. Každý jeden cent za túto špirálu stal za to. Tých 26 eur, či koľko to bolo. Je úžasná. Táto je s marakujovým olejom, je predĺžujúca, oddelujúca riasy a táto značka farbí svoje výrobky pigmentmi z ovocia a zeleniny. Táto vonia čokoláda. Lebo toto je tmavo hnedá, čiže tmavá čokoláda, oficiálne, dark chocolate. Tvár kefky je pre mňa veľmi vyhovujúci, tento vlastne pokrie tieto maličké riasy. Tu a akože ráno to 3 minúty voňam predtým, než si to nanesiem. Je úžasná. Oddeluje rasy úžasne, fakt aj teraz mám iba 2 vrstvy vlastne na horných. Ale keď tam 5-6, vôbec sa nevytvárajú tie také hrudky, čo vyzerá tak, mne sa to tak nepáči, proste. Keď je žena akože úžasne, aj make-up, všetko naličená perfektne. A proste pozrite na riasy a tam je buď zlepené alebo hrudka vedľa hrudky. Týmto to nehrozí, úžasné aj fakt pri viacerých vrstvách. Na to marakurový olej, je to prírodné, je to čisto prírodné, čiže tie riasy vôbec necíte, že na nich je, alebo niektoré špirály sú zaťažujúce. A tá predĺžujúce to si všimnem, keď použijem toto. Zabudla, ako sa to volá dneska, no. A použijem to na svoje riasy, vtedy tak vydvihnem moje riasy veľmi jemné a vtedy keď dám toto, áno. Vidím ten výsledok. Teraz mám vlastne bez toho, ale v podstate dá sa povedať, že určite je to aj predĺžujúce. No možno keď máte pevnejšie riasy, tak to viacej vidno. A záleží aj od aplikácie. Hej, ja to tak dávam tak, tak. A možno keby som to len takto nanášala. V každom prípade úžasná. To je síce 26 eur, česká stránka, 100% Pure, odtiaľ to máme. A budem kupovať od nich ďalšie výrobky. Akože sú drahšie, ale tieto, čo som čítala na ich Instagrame, údajne jediná stránka, ktorá farbí jedine pigmentmi z ovocia a zeleniny. Čiže je to čisto prírodné, čiže oplatí sa určite, ale ako hovorím, nie každý si to môže dovoliť. Ale áno, blížia sa Vianoce, august, blížia sa Vianoce, určite vyskúšajte. No a posledná vec, čaj, ktorý si neviem dočkať, kedy si urobím dneska. Je to matcha od firmy matchatea.cz. Toto je vlastne ich najlacnejšia verzia, to Harmony. Majú potom aj vyššie triedy, ktoré sú na ne v dozičkách, že musíte naberať. Tieto sú po 2 gramoch balené, je tu 30 kusov, čiže veľmi praktické na cestovanie. Ak akože nie ste na krém na ruky všade, ste nenároční. Napríklad ja zbožňujem aj kvalitnú matchu, ale aj táto je pre mňa strašne fajn, lebo ja si rada matchu robím buď samostatne, alebo rada do nej pridám rastlinné mlieko a javorový sirup, alebo aj kokosový cukor. Rada si pridám, keď si odšťavím niečo, tak si pridám do toho, alebo keď si rozmixujem ovocie. A je to také jak smoothie, možno trochu hustejšie. Rada si pridám do toho, takisto skúšam experimentovať palacínky a polievok pridávať. Táto je výborná, to je taká gastronomická. A samozrejme, hej, sú aj tie kvalitnejšie. U nás ešte som ich nenašla, toto som našla v potravinách u nás, okolo 8 niečo eura, čiže veľmi super cena na 30 dávok.
A teším sa, keď aj ostatné veci od tejto firmy dojdú ku nám, lebo to som napríklad musela poprosiť kamarátov z Čiech, aby mi doniesli. Majú vlastné shakere s vlastnou značkou, tento je veľký, 700, a to je malá 300. To mi páči vlastne, že vnútri je sieťka, čiže aj na cestách si to môžete vlastne vytiahnuť. Keďže máte aj práškový čaj, tak keď sa robia hrudky alebo pijete robí z hrudka, to je taká horkosť. Takže je potrebné ju dobre rozmiešať. Je to umývateľné v umiačke a vlastne ešte cez to sa dá piť, čiže úžasné. Akože farby, mi sa mi páčia. Ešte z tohto majú iné farby, týchto väčšieho, ale vybrala som si tieto. A stále, nejakú smiešnú sumu nestali vôbec veľa, čiže... OK, potrebujem vodu. Nemám ju tu, už som všetko vypila. Ďakujem mi pekne, že ste si našli čas pozrieť si moje video. Mám všade krém. Poznámka, v ďalšom videu tieto utierky tu mať pripravené. Papierové cevitky. Nechajte mi určite komentár, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, aký ste mali favoritov tento mesiac. A keď sa vám video páčilo, tak dajte, že áno, páčilo sa mi. Ak by ste chceli vedieť, keď postnem ďalšie videá, tak sa prihláste na odber, budem veľmi rada. A zatiaľ vám prajem krásny víkend, hádam sa vyčestí, ak nie, tak skúste si ho aj tak užiť. Ak máte voľno, tak hádam áno. Dobre, ďakujem ešte raz a čaute.